Ya está bien. Animal que está curva aquí en Pumone. Y en Sevilla. Y Mzuja no es para ayudar. Mzuja va. 4 o'clock. Enemy. AT soldier. 200. So this is Christmas. And what have you done? 4 o'clock. Enemy. Soldier. 100. Another year over. A new one just begun. And so this is Christmas. I hope you have. The near and the dear one. Target is history. All that going on. A very merry Christmas and a happy new year. Let's hope it's a good one.
is history. I've got všetko jebe za jazdy, aby mohol srať potom grcať. Áno, niekto má aj na stole jablka, aj hrušky má a jablka. Kto nemá, tak má jablka aj hrušky na stole. Svinia prašiva najebana, ty kurva čierna, vyjebana, čierna tá kurva, špina najebana, ťa zabijem tu, príde sem, ty svinia. Lebo zabijem tým veľkým nožom, pozriem ma naša baša za to. A jebe ja tvojho boha, skurveného cigánskeho najebaného. I've got it! I've got it! Iná prašivá! No pozri sa, čo sa spravila se mnou. Hinta svinia vyjebaná. I've got it! A hovorím je, nie je do mňa. Nie ona ti príde sebe, či jeba do mňa. Ja zabijem ti nožom, a už bude vyvolaná ruč. Pozri sa, mi je zvetel. A jebeňa tvojho dokota cigánskeho, skurveného, vyjebaného, ty špina vyjebaná. 3 o'clock, unknown, 10,500. A to ona toto chce? Aby som ja jebal, ty špina! 4 o'clock, príde tem, hneď ťa zabijem nožom. Ty kurva čierna vyjebaná. I've got it. A toto ona chce? Toto robí nadprtivé. Špina skurvená, špinavá, najebaná, cigánska, najkurvená. Ona si myslí, ja som debil. A ona toto robí naproti mňa, aby ma provokovala. Aby som mu nezabil tu. Aby som mu zajebal. Tým si množom. Ty špina vyjebaná, skurvená. Špinavá, cigánska, kurva, najebaná. Čo sa nejde teraz? Vidíš ju, kurvu? Čiernu? Got it! Ten dožeraj smrtke piču! Čože, áno, čože! Repete. I've got it. Najeme celému žiňarku. A čo je vyjebe? 7 injured. Unknown. Soldier, 200.
I've got it. Soldier is history. Fez ide, mam najebać pokut. Už zhor znízlom, už tmí se kraj, a s ním tvůj syn šel spát. Všem přejtíš sem, všem píseň hraj. Mír strun, mír snů, mám rád. Už z hor zní zvon a spí tvá staj. Ten vzácný čas já znám. Slož v tmách Už zhor.